Ahojte, ideme robiť domáci chlieb. Teraz je večer, ako ste si všimli, a budeme robiť štartér. Je to celkom ľahké. Potrebujeme rážnú múku, kvások a teplú vodu. Ja dávam 200 g rážnej múky. A to je veľa. Dvesto gramov vody teplej. A všetok kvások, ktorý mám. Odkiaľ máš kvások? Kvások mám od dobrých ľudí, ale keď budete potrebovať, tak sa zastavte, ja vám ho nadrobím. Takže pomiešame, vznikne z toho takáto hustejšia pasta, ktorá bude až do rána bieleho kvasiť sama. To je všetko. Teraz to nakrývam. A nechám odpočívať. Dobrú noc. Je nový deň, krásne ráno. Ideme pokračovať v pečení chleba. Toto urobil kvások. Už je zarovnaný, respektíve jemne preliačený a ideme s ním pracovať. Prvé, čo spravíme, odoberieme z kvásku. Ja odoberám za 2 lyžičky. Do pohárika. Toto je zase základ, ktorý dám do chladničky, aby som mohla piecť ďalší chlieb. Všetko ostatné použijeme do chleba. Múka, hladká, to je 650, nie špeciálka. Dávam jej asi 650 gramov. Môžete ju aj preosiať, ja som nedbanlivá gazdina, takže nepreosievam. Aha, teraz sa mi tam ulialo 680. Dám tam všetok kvások. Ani zrnko na zmar. Čo sa dá, všetko tam dám. Táto časť sa volá autolizácia, takže dám tam iba kvások, múku, vodu a ja tam teda pridávam aj slnečnicové semiečka. To nie je nutné. Alebo naopak, môžete tam pridať ešte mnohé iné veci, zemiak a podobne. Tak, a teraz pridám vodu. Zabite ma, netuším, že koľko pridávam vody, takže ja to teraz konečne zmeriam, aby ste vedeli, že koľko je tam dávam. Tak, teraz som dala 310, pomiešam to a uvidím a možno, že ešte pridám trochu. Je dôležité do tejto časti nepridávať soľ.
Žiadna soľ. Na prvú polhodinu, pokým začnú všetky kvasné procesy, nepridávam soľ, ktorá tie kvasné procesy brzdí. Takže moc sa nenamáham. Ono vo všeobecnosti sa s chlebom moc nenamáham. No, zdá sa, že toto je celkom dobre, takže 310 vyhralo. Dobre? Ešte tu trošku premiesím. Takto. V tejto chvíli nevypracujem cesto. Iba všetky tie časti navzájom spojím. Tu sú tie semiačka. Všimneženie. Tak, týmto pádom je to spojené a nechám na pol hodinu odpočívať. Autolizovať. Zakriem aj. Tak, cesto sa nám autolizovalo. Vyzerá to veľmi podobne, ako sme ho nechali. V každom prípade je také zmeknutejšie. Možno, že v tejto chvíli, a ako to tak cítim, tak určite, bude nutné ešte pridať trochu múky. A ja to budem všetko vážiť, aby ste boli spokojní, že viete, koľko presne Podľa čoho vieš, že bude treba pridať múku? Je to mokré. Potrebujem ho trošinka suchšie. Nesmie sa mi lepiť. No, teraz je čas pridať soľ. Nebojím sa a pridávam neuveriteľných 6 lyžičiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiež pridávam drvenú rastcu. Všimneženie. Toto je najdlhší čas, kedy sa venujem chlebu. Toto je čas, kedy ho treba naozaj vymiesiť. A toto miesenie by malo trvať, neviem, 5 až 10 minút. Asi tomu toľko nevenujem, ale tak tých 5 minút asi hej. Najskôr pozbieram všetko, čo je v miske a potom budem miesiť priamo na doske. Tam budete vidieť, že keď sa to cesto na dosku začne lepiť, tak je treba pridať trošku múky. V zásade teraz pridáme všetku múku, ktorú ten chlieb bude potrebovať. Potom už múku odložím a už budem len miesiť a viacej múky tam už dávať nebudem, pretože tá už by sa nestihla tým kváskom rozložiť. Dobre, takže miska mi zostane čistá. A tuto si dám trochu múky, lebo naozaj mi to cesto lepí. Ukážem. Aha. Hej, mám špinavú ruku.
Teraz si uvedomujem, že som neodvážila to množstvo múky, ktorú som sem pridala. Bolo to zársť. Tak. To cesto musí byť také tuhšie. Múku, ktorú používam, ja teda robím z hladkej bielej múky, ale urobte ako chcete. Celozrnú alebo akokoľvek. Tak, vyčistím tú dosku, všetko vyzbieram. A teraz, keď už je všetká múka od dnu, tak teraz je dôležité. V podstate teraz by sa malo asi 5 minút miesiť. Tak neviem, či na toto chcete 5 minút pozerať. Tak, trpezlivo som miesila 5 minút a cesto je takéto. Ale zostávajú čisté ruky. Hej. Trošku drobne sa mi lepí na dosku, možno, že by kľudne ešte mohlo mať trochu múky, ale zvládneme to aj takto. Tak, premiesené cesto zoberiem, dám do misky a nechám kysnúť podľa možnosti na teplom mieste. Takže pri radiátori alebo pri hrnci s nedeľnou polievkou. Tak. O 45 minút ho preložíme. Dobre, ešte neprešla 3/4 hodina, ale trochu sa ponáhľame, lebo máme iné nedeľné povinnosti, takže zoberiem cesto trošku skôr, vyberiem ho z misky a preložím ho. Prekladanie je dôležitá súčasť, ktorá nám neskôr zabezpečí to, že to cesto v trúbe sa nám nadvihne. Toto je prekladanie. Natiahnem ho a preložím do stredu. A teraz to premiesím. Budete cítiť, že to cesto je už také hodvábnejšie, také jemnejšie. Lepšie sa s ním pracuje, už sa vôbec nelepí na ruky a už budete sami cítiť, že sa už niečo stalo, že už ten kvások pracuje. Vrátim naspäť, zakriem a opäť do tepla. Túto procedúru zopakujeme 3, možno aj 4 krát. Uvidíme, ako nám to pôjde. Tak. Takže ideme znova preložiť cesto. Zatiaľ nám nakyslo takto. A urobím presne to isté, čo som urobila naposledy. Vyberiem ho, vyťahám a preložím. A znova ho dám. Znova ho dám kysnúť. Trošku sa mi prilepilo, nevadí. Tak. Vyťahnuť do stredu. Vyťahnuť do stredu a premiesiť. Tak. Znova dať naspäť a opäť do tepla. Toto urobím ešte jedenkrát. Ideálne, keď sa to robí približne každú hodinu alebo 3/4 hodinu. Závisí aj od toho, v akom teple je to cesto. Tak, to je všetko. Tak, predposledná fáza. Zoberieme a opäť preložíme cesto.
Tentokrát ho však dáme kysnúť už do ošatky. Takže tento postup poznáte. Vybrať. Keďže filmujeme, tak sa mi cesto lepí, štandardne sa mi nelepí. Je to možné. Natiahnuť, preložiť, natiahnuť, preložiť. Vyformovať. Skúsim ho natiahnuť do takého obdĺžníkového tvaru alebo šulcového tvaru, takého chlebovitého. Pretože teraz ho už dám finálne kysnúť. No, teda musím povedať, že je to lepivé cesto teraz trošku, čo je chyba, nemalo by byť. Malo by byť, že ide ľahko o dosky. To bude tým, aby som nebola pyšná, aby to nevyzeralo moc dokonale. Uložím si ho sem. Toto je ošatka a vysypem ju zemiakovým škrobom. Ten mi zabezpečí, že sa to cesto na tú ošatku neprilepí. Teda budeme dúfať všetci, dobre? Tak. Takže cesto ide do ošatky. Zakrieme ho. Zakrieme ho. Teraz ho necháme odpočívať približne 2 hodiny. To už je finálne kysnutie. Keď nám nakysne, pôjde do truby. Uvidíme sa neskôr. No, keďže som piekla koláč, tak som využila to, že som mala horúcu trúbu a dala som do takej teplejšej trúby ešte podkysnúť chlieb. Teraz vyzerá takto. Toto lepenie sa mi moc nepáči, dúfam, že nebudem mať problém ho vykydnúť. Teraz dávam do truby jeden hlboký plech dole a druhý plech do stredu. Obidva sa musia nahrieť a trubu dávam na 250. Na 250. Zatiaľ si prichystám moju sádzaciu lopatu a papier na pečenie. A tiež budem potrebovať slanú vodu. Takže troška vody, veľa soli, celá lyžička. Touto vodou potrieme už hotový chlebík, ktorý vysypeme na pečací papier a narežeme ho, ale teraz ešte aj musíme chvíľu počkať, pokým sa nám riadne nahreje trúba. Tiež budeme potrebovať vodu dole do spodu na dolný pekáč.
Takže asi 5-6 minút, pokým sa nám truba nahreje a pokračujeme. Dobre. Posledná, možno najdôležitejšia časť, ideme piecť. Potrebujeme 2 deci vody, ktorú nalejem do dolného plechu. Tak. Teraz vysypem chlieb do ošatky, z ošatky na papier. Netreba sa zlaknúť, trošku klesne. Ako som vravela, je trochu mokrý, takže v podstate tento pokus nám ukázal, že sme mali dať viacej múky na začiatku. Keď som vám vravela, že dala som 650 múky, tak malo to byť 700. Tak by to bolo správne. Narežem chlieb, otvorím trúbu a sážem. Tak. Naťukám si 10 minút. 10 minút pri 250-ke vo vlhku, v pare sa bude piecť. Po 10 minútach vezmeme odtiaľ plech s vodou, stiahneme teplotu na 200 alebo na 190 a budeme dopekať ešte ďalších 20 minút. Dôležité je mať dobrú ošatku, stačí úplne, že stará, prastará ako táto moja a udržiavať ju v slušnom stave, možno by mohol byť slušnejší ako tento môj. To je všetko. Vyťahujem vodu, stiahujem na 190, úplne bohate stačí. Dokonca nechám tú trubu ešte chvíľočku vyvetrať, lebo je tam naozaj veľká teplota a toto zvyčajne zabudnem. Tuto dáme 20 minút. Keďže ten chlieb je dosť tmavý, tak ja by som celých 20 ani nedala, dám iba 17. Po 17 minútach bude hotový. Nevyzerá zle, že? Dobre, tak budeme ešte čakať. Tak. Koniec, vypínam trúbu a vyťahujem chlieb. Keď ho vyťahnete, tak zo spodu musí tak duto znieť. Hej. Tak to vyzerá. Môžeme ho oprášiť. A ešte ho potrieme vodou. Slanou vodou, samozrejme, to je stále tá istá. No. Ak ste to dopozerali až sem, tak ste zistili, že sme na začiatku dali málo múky. Takže odporúčam 700 gramov hladkej múky a 300 gramov teplej vody plus kvások. To je všetko. Dobrú chuť. Takže nechali sme vychladnúť chlieb a neviem, koľko to bolo, 2,5 hodiny. A teraz sa pozrieme, že ako to dopadlo. Myslím, že celkom dobre. Takže dobrú chuť.